Dobrý deň. Vitajte v ďalšom pokračovaní našich video návodov k informačnému systému PILE. V dnešnom dieli si predstavíme novú funkcionalitu, a to je zaslanie termínu vyšetrenia e-mailov do kalendára, ktorý používa klient. Na to, aby ste túto funkcionalitu mohli využívať, administrátor vášho zdravotníckeho zariadenia musí zadefinovať šablónu mailu, ktorý bude použitý pri zaslaní termínu mailu. Takže v sekcii administrácia vybereme sa šablóny správ a zadefinujeme novú šablónu, klikom na novú šablónu. V mojom prípade ja už tu mám zadefinovanú šablónu, len pre informáciu vám ukážem, že čo tá šablóna má obsahovať. Dôležité je, že je to typu šablóna na zaslanie termínu do kalendára cez komunikačný kanál e-mail. Názov sa zobrazuje v predmete správy, takže ja by som možno toto aj zmenil. Dáme termín, dáme potvrdenie termínu, to bude asi lepší predmet. Potvrdenie termínu. Toto je veľmi podobná šablóna, ako keď zasielate notifikáciu o blížiacom sa termíne, kde sú spomenuté teda meno v rámci týchto tokenov, dátum, odkedy dokedy je daný termín. Môžete tu mať aj linky na potvrdenie alebo zrušenie termínu, takisto tu môžete si dať linku na stiahnutie termínu, ale tá nie je potrebná, pretože ten samotný termín je priložený ako príloha takto daného mailu. Takže keď ste spokojní s týmto textom, ktorý bude použitý pri generovaní mailu, kliknite na uložiť zmeny. No v prípade, že máte vytvorenú túto šablónu, ešte je dôležité teda, že máte nastavené, že viete posielať maily, takže vlastne v administrácii, v nastaveniach musíte mať nadefinovaný SMTP server, áno, to je tento, cez ktorý vlastne posielate maily, hej. Takže to sú tie dve podmienky na to, aby to fungovalo. No a v prípade, že teda obidve veci máte, môžete pristúpiť k posielaniu týchto mailov. Bežný scenár je taký, čo sme odpozorovali na tých klinikách, je, že vlastne po vytvorení termínu, áno, sa recepčná pýta, že či má napísať detaily k tomu termínu, a vždycky to písali na papierik, takže teraz by ste tie papieriky mohli odhodiť a vymeniť to za tento jeden klik. Teda znamená, keď už mám v kalendári vytvorený termín, v tejto hornej lište je nová ikonka kalendára. Klikom na ňu sa mi zobrazia ešte teda detaily k danému termínu, ktorý idem poslať, ale dôležité je teda, že vyberiem si mail, v tomto prípade klient už má mail, keby nemal, tuto zadám jeho mailovú adresu, ktorá sa aj následne potom vloží medzi jeho kontaktné e-mailové adresy a jednoduchým klikom sa posiela mail. Hej? No. Keď sa zaslanie mailu ukončí, zobrazí sa nám stránka klienta, kde sú jeho komunikácia s daným e-mailom. Vidíme, že toto 12.8.
bol poslaný mail. Možno ste aj počuli, ak mi klikol na mobile nový mail. Ja som tam tomu klientovi nastavil Gmailovú adresu, svoju, takže idem do svojho Gmailu, pozriem si nové maily, áno, tuto mám nový mail, klikám, dávam si ho do kalendára, áno, ešte tu dokonca aj Google ponúka aj cestu do kliniky, no a vidím, že 13. sa mi vložil nový termín. To je ten najčastejší spôsob zasielania. Druhým spôsobom je, že keď sme v karte pacienta, tak idem na kalendár, aby som sa dostal k danému klientovi. Hej. Tak druhým spôsobom je, že tuto, kde sú jeho termíny v tabuľkovej forme, tak vlastne tiež pribudla táto akcia, kde pre budúce termíny sa dajú zobraziť, poslať mail. Je to v podstate to isté, ako sme videli v tom detaile toho termínu. Takže toto je z hľadiska teda back-officeu recepčnej. No a ešte z hľadiska klienta, v prípade, že vaša klinika má klientský portál, tak vlastne samotný klient z pohodlia domova po prihlásení takisto si môže vložiť termín do svojho kalendára. Tuto má existujúce termíny. A tu je tá ikonka toho kalendára. V tomto prípade samozrejme nie je potrebné žiadnu e-mailovú adresu zadávať, lebo klient sedí za svojím počítačom, tak v tomto prípade sa mu len stiahne tento termín a môže si ho tuto vložiť takto po stiahnutí súboru, klikom na ten súbor sa vlastne stiahuje do kalendára. Hej. Takže to sú všetky tie nové možnosti ohľadne vkladania termínu do osobných kalendárov. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na ďalšie sledovanie našich videonávodov informačného systému PAIO.